Oni musel ho stať. Na večeri hrali, tak aj minulé trest. Zožere aj mŕtvým Boha 15 deko je tá ryba, ťa z toho žere. A už ma nájde. Pažravec. Chytí mi vieme do kojta nehra. Všetky. Nebude ťa nevymatovať. Starý debil, že by si dochol. Ty len piča sprostá, bláznivá, jebnutá. Pozri, čo mám, čo mi bije? Uchol si vo ryku na byte. Koláč. Nikto to nežrá. Pol koláča vyjebala. Svinia. Pojeba! Nechce nič! Lebo mi povedala a som si na to chudina bol. Ach ty kurva! Pozri, čo spravili zas. A jebe ja vášho Boha. No pozri. Ježiš Mária, aha, čo je tu? Pozri, čo tu je. A jebe ja vášho kokota. No zajtra ideme hygienikom. Toto robia Šarinovci, ideme hygienikom. Ja idem za Bodnárom. Toto Mária kurva nedá dokopy. A vy špiny vyjebané skôr. Pozri sa. Ona sa smeje. Ty dosmeješ, ty kurva. Ty sa dosmeješ, ty svinia vyjebaná.